Dnes začínam ráno tou najlepšou kávou. Nič ma nerozhodí, veď je krásne ráno. Tak pustím si hudbu, čo baví ma stále. Nech mám tu pohodu a chill ku káve. Zapínam telku, v nej len dobre správy, že ľudia sú lepší, svet je zrazu zdravý. Tak sa pýtam, či je to náhoda, či je to zázrak, keď všade je pohoda.